Napríklad spolupracujeme s kolegami z Čech a z Polska na výskume plžov. Sú také maličké rybičky. Mm-hmm. A tým sa viaže taká celkom zaujímavá, to ma zaujíma celkom zaujímavá príhoda, keďže v každom jazyku sú názvy rýb iné. Plž je po slovensky, po česky je sekavec, po polsky je koza. Koza? Koza. Dobre, tomu sa viaže taká vtipná príhoda, keď polský kolega navštívil českého kolegu. Odchádzali do Polska na ichtyologický prieskum a jeho partnerka sa pýta, že čo idú robiť. A keď viete, ako sa po polsky povie hľadať, no, tak viete si predstaviť ten kozy údiv, no, jeho partnerky. Viete, ako je po polsky hľadať, je šukať. Šukač. Šukač koze. Šukač koze. Šukač koze, tá. Napravde. Hľadať polže je v polštine. Šukač koze. Šukač koze. Často odchádzate do Polska šukať koze? Ako postupuje tento výskum? A ďalšia otázka, či ma nezoberiete? Zoberiem. Vlado už má skúsenosti z Podpoľania. Ja mám našukaného. Ale ja šukám meškanie. Byty. Hej? To je zase niečo iné. Šukám meškanie, znamená hľadám bývanie. Bývanie. Ale aj v Čechách. To... Keď sa to prehodí, je to tiež celkom vtipné. Aj v Čechách môžeš prísť takto k nešťastiu. Ja keď som bol malý, tak keď som prvýkrát počul, takých dvoch išli po ulici a ona mu hovorí: hele, Láďo, môžeš mne tady podrbať ze zadu? Podrbať, no. Poškrabať, no. A ja viem. Poškrabka. Dile.